Takže chcem privítať, ja som veľmi rád, že druhýkrát po sebe, ale je to podstatné a potrebné. Privítame v novom veku zo zlatej éry predsedu predstavenstva Ravideo, jeho výsosť Ivana Krajčírika, rytiera Radu hospitalierov. Tak si to nám dal minule, tak som to takto nasunul hneď. Tak je to super, akože keď človek takto je predstavený a veľká väčšina ľudí hneď sa pýta jeho výsosť a tieto veci preberajú akože vždy stále dookola. Ako si niekto môže dať sám nejaký taký titul a ako sa vy tu titulujete. To v kúse máme v komentároch. Počkej, ty si dal sám titul? Nie, ja som si nedal sám titul, to sa nedá dať sám titul. Som sa zlakol. Nie to, tí ľudia, akože vieš, že vy si dávate sami tituly a robíte takéto veci. Je to viac menej kvôli ochrane, pretože je to nielen právna ochrana, ale aj sakrálna ochrana. Každý, kto vie, čo znamená takýto titul, tak jednoducho vie, je to pre neho. Hej? A sme teraz v nejakom verejnom priestore a môžeme povedať aj pár informácií takých, čo jednoducho nie sú informácie, ktoré by boli, by som povedal, nechcem povedať, ani neviem, ako ich nazvať, tie informácie, hej. Že proste môžeme trošku povedať, ľuďom ozrejmiť tú pravdu, hej, o ktorej si aj ty dneska vlastne rozprával. To znamená, že nie, že nikto si nevie dať sám titul. Ja som proste dostal raz taký telefonát, mám na to gramotu, veľa ľudí sa pýta, že ukáž gramotu a takéto veci, ako mám reálne na to gramotu. Čo je to gramota? Gramota to je vlastne, dá sa povedať, že taký papier, kde je prejavená Božia vôľa do tejto gramoty. A zároveň s takouto gramotou idú aj rôzne schopnosti a otvárajú sa rôzne cesty a rôzne veci, ktoré je človek schopný vidieť a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že tí, čo vedia, preto si oni dávali tieto tituly a robili s tými titulmi, lebo vedeli, čo to znamená. Zároveň je to titul suveréna. To znamená, že ty si hovoril dneska o tom práve, som ťa počúval, čo sa týka, že je to najvyššia forma práva, tak je to forma toho suveréna, kde sa potom ťa netýkajú tie spodné, tie práva, ktoré sú korporátne právo, alebo by som povedal rímske právo, korporátne právo, na čom je to všetko postavené, admirálske právo a tak ďalej. To znamená, že toto sú tie tituly, ktoré si myslím, že neustále treba ľuďom ozrejmovať. Ako človek si nepotrpí na tituly, ale keď je to jednoducho tak, je potrebné v tomto verejnom priestore, aby ľudia vedeli, čo to znamená. Takéto tituly mali naši predkovia. To znamená, tí predkovia boli suverení a oni mali tieto tituly a preto my to vidíme v dnešnej dobe, že to majú rôzne kráľovské rodiny, si to dávajú a dávajú si to práve z tohto dôvodu. Pretože práve ten suverén ako taký a titul suveréna má potom nejaké iné práva na tituly a nejaké ďalšie veci a tým pádom má práva aj na nejaké financie a finančné záležitosti. Hej? To znamená, že a ten rytier Radu hospitalierov, ktorý tu je, svätého Joána, to je veľmi dôležité slovo, Joána, to je nebeský kon nebeského Boha. To znamená, to je veľmi dôležité. To není Jána ako meno, ale to slovo má veľmi dôležité. A hospitalieri ako takí sú vlastne samotný rád svätého Joána ako takého, je nebesko-informačný agregát, sa to volá. Je to vlastne tvorenie rodu najvyššieho na ochranu zeme. To znamená, že je to také svárožie vojsko. Sú to svárožia armáda nebeská, ktorá je, preto sa nazývajú rytieri, ktorí prišli vždy na ochranu zeme, keď sa diali tie udalosti, kedy ľudstvo bolo na pokraji, ako by som to povedal, zničenia, alebo na pokraji nejakých tých problémov, ktoré proste to ľudstvo malo. Ako teraz máme taký pocit všetci, že sa to tak deje. Tak práve preto prišli títo rytieri Radu hospitalierov, ktorí vždy urobili, dá sa povedať, že poriadok. A ten posledný poriadok sa robil pre vyše 1000 rokov, kedy to robil Alexander Veľký a on tu nastolil poriadok na zemi, on nebol dobyvateľ, ale on robil poriadok a on vlastne založil tento rád. A to znamená, že ak rozprávajú o niektorých týchto, ak by som povedal, reláciách, že to je leva, to máte tak z Českej republiky a to si nevšímajte, je potrebné študovať určité veci, pretože veľká väčšina
práve informácia o rade hospitalierov je falošná. Všetko je tu vlastne krivé. Práve rád hospitalierov dával suverenitu dával suverenitu aj tým rádom, ako je Maltézsky rád a teraz Templársky rád. On udeloval tie suverenity a on dodneska udeluje tú suverenitu, pretože keď Alexander Veľký vyhral tú vojnu, ktorá bola tá najväčšia, ktorá tu proste bola a vyčistil to tu od parazitov v určitom časovom období, tak jednoducho bol tento rád, bol zavedený tento rád. A vtedy títo paraziti klačali na kolenách a prosili ho, aby ich nechal žiť, pretože samotný Rím ako taký, tak bol vtedy na severe Afriky. To znamená, že tam prebiehala tá vojna, oni ho prosili, že oni nebudú nič robiť a tak ďalej. On sa zľutoval, no a oni potom robili bordel, ako tak by som to nazval. Veľmi zjednodušene. To znamená, že keď sa aj niekto stane rytier radu hospitalierov, tak je to obrovská zodpovednosť a vstupuje do ňoho duch taký najvyšší, duch svárožiča alebo vedomie svárožiča. To znamená, že to vedomie sa trošku mení a môžem to povedať, že mne sa život veľmi zmenil za posledné 4 roky, pretože som veľa pochopil o tom finančnom systéme a veľa som pochopil, ako ten svet funguje a že je to tu celé prevratené. Celé prevratené náruby. To znamená, že čo ja viem o rade hospitalierov sa dá urobiť celá relácia, ale ja by som doporučil všetkým ľuďom si pozrieť film o hospitalieroch. Ale chcel som, neviem, čo to zo mňa vyšlo, ani som to nemal v pláne toto vlastne hovoriť. To znamená, že ale tam je veľmi veľký rozdiel, keď ide o suverenitu a ide o suverena. Toto je veľký rozdiel. Suverén je väčší, tak som chcel povedať. Suverén je väčší, je nedotknutelný. Suverén je ten, ktorý má tie najvyššie ochrany, ktoré sú tu. Oni sa volajú vlastne sakrálne ochrany. To znamená, že aj preto radu hospitalierov tu majú tie najvyššie ochrany, ktoré existujú a majú také schopnosti, že dokážu ovládať aj samotný finančný systém, o ktorom sa vlastne môžeme sa dneska rozprávať. Tak vieš, čo je paradoxné, keď ťa počúvam, takže tieto veci, ktoré hovoríš, sú určite veľmi dobre známe tým vysoko postaveným vo Vatikáne, v rôznych rádoch, či templárskych, či jezuitských, či, ja neviem, slobodomurárskych, alebo iných. Plus v rôznych elitných kluboch, hej, ale pritom tá väčšina ľudstva je v tomto úplne nevedomá. Tak ona je nevedomá, lebo tá nevedomosť bola vytvorená informačne. Hej? A to je vlastne to, že ľudia fakticky ani nevedia, ako funguje finančný systém. Práve neviem, či tu je aj Martin. A ja by som sa vlastne vás chcel opýtať, že čo si predstavujete pod finančným systémom? Čo si ty predstavuješ, Peťo? Tak ja som v nejaké to obdobie mal možnosť robiť v oblasti financií, čiže trochu som sa ja lízol okolo toho. A musím povedať, že ma to trošku aj zošrotovalo, lebo tam tie informácie proste v tom, ako oni robia s peniazmi v tých rôznych tých zahraničných bankách, švajčiarských, lichtenštajnských, Royal Scottish Bank a podobne, kde som mal možnosť teda byť, tak to som oči otváral, že čo je možné, hej. Ono to možné nie je, ale proste oni si to trúfli, hej. No a jednoducho to, čo som sa snažil naznačiť, že z peňazí spravili tovar. A keďže nemali krytie, ten kolaterál je väčší problém. Hej? Pri všetkých transakciách kolaterál je problém. A keďže nemali dosah na to KSAU, o ktorom budeš určite hovoriť, tak museli vymýšľať rôzne figle na to, aby vedeli nejaké peniaze vytvárať. Hej? Opretí o niečo. O niečo, čo museli sfalšovať, lebo ani gramotu nemali, ani sakrálne zlato nemali. Hej? Alebo teda len tak, že dokázali nejakých tých znachárov alebo niekoho opiť v úvodzovkách a niekoho zlomiť z tých chrániteľov. Aj to je téma ináč, o ktorej by sa mohli hovoriť. Určite áno. A Martin, ty si čo predstavuješ pod finančním systémom? No to je, jak to tady dneska funguje, že máme ten poměrný systém, že ano, kde se z dluhu
vytváří další peníze, které nejsou ničím krytý, ale peníze, kdyby jsme se vrátili k základu, tak by měly být maximálně zobecněným prostředkem o výměně zboží, případně služeb. Áno, to znamená, že vlastne ty si vlastne povedal čo? Ty si vlastne povedal, že teba sa týka to, že sú nejaké peniaze a ty si za to môžeš nejaký tovar. Ako minulý týždeň sme nemali vysielanie, pretože ty si musel ísť do práce a si prišiel z tej práce, tam asi zarábaš peniaze, preto si tam musel ísť a to sa dotýka každého človeka takýmto spôsobom. Peťo trošku viacej začal, pretože viac asi o tom vie a tak ďalej, ale veľká väčšina ľudí, čo vie o finančnom systéme, nevie absolútne nič. Povedzme si, že týka sa nás to, že máme nejaký účet v nejakej banke, ideme tam, vybereme ho, nie? Vybereme si peniaze alebo nejako zaplatíme, aby sme si zaplatili účty a potom nejako ideme a ľudí vôbec nezaujíma, ako sa tie peniaze vyrábajú alebo čo vlastne v akom systéme žijú. A každý jeden z nás si myslí čo? Myslí si to, že príde do tej banky a tam si musí tie peniaze požičať, potom ich musí vrátiť a takýmto spôsobom to funguje, pretože je to tu tak normálne. Naučili sme sa v tom žiť a takýmto spôsobom jednoducho žijeme. Ale ako to celé funguje, sa o tom, dá sa povedať, zaujímajú sa to iba jednoduchí ľudia, je tak? Teda jednoduchí. Zaujímajú sa to ľudia, ktorí akože chcú to naštudovať. Že ako to vlastne je, lebo chceli niečo ale viacej. naštudujú len povrch, lebo zase len jak som povedal, čo nemáme, iba googlujú. No a Google ťa pustí iba odtiaľ potiaľ v tých veciach. To je celé. No, áno, vlastne on pustí, ale tým som vlastne jednoducho povedať, že dá sa povedať, že tu o finančnom systéme skoro nikto nič nevie. Do finančného systému boli zasvetení iba pár bankárov, ktorí boli na vyššej úrovni a my sme iba tí využívateľia, ktorí vlastne používame cash, ktorý ešte je neplatný a nie sú to vôbec peniaze. Nie sú to vôbec dengy, ktoré majú ako pohyb denga. Proste chápeme sa, všetko je v slovách, ako si hovoril. To znamená, že my vlastne vôbec tomu nerozumieme, iba sme tak zakabalizovaní v tých nejakých veciach, jednoducho, ktoré sú. A ja som veľmi rád, že ináč, viete, že vysielame na linku ešte toho spravodajstva. Že si to neprepol. To neviem. Hej, my sme ako spravodajstvo. Lebo mne to vyplo, ja som to počúval. Tak to nevím, já myslel, že se to připojí automaticky. Linku, ale už to tam asi nechaj. Ja neviem, ako to odstrihneš potom. Ale to nevadí, asi to tak má byť, pretože ja to veľmi že je super, že ako to máš rozdelené, že tam vysielaš, čo je nad perinou a my čo pod perinou. Uh-huh. Ja som chvíľu počúval a vlastne sú to informácie, ktoré sú na to perinou, ktoré sa dejú a vlastne finančný systém tým, že ľudia o tom ani nevedia, ale všetko je riadené, dá sa povedať, financiami a oni to dneska spravili tak, že všetko je závislé na peniazoch. Všetko ešte, aj keď na záchod ideš, potrebuješ 50 centov. Všade, úplne všetko je závislé na nejakých peniazoch. Práve preto ľudia, ktorí neustále hovoria, vy rozprávate iba o peniazoch a o finančnom systéme a čo ste a prečo a chcete nám niečo urobiť a neviem čo, tak väčšinou tí ľudia tiež si platia svoje účty aj za telefón a vôbec či nás môžu pozerať, lebo si musia za internet zaplatiť. Rozumieme sa. To znamená, že tie peniaze, ako vznikali a tak, niekto na to musel mať práva. A tým, že nikto o tom poriadne nevedel, ako sa tie práva robia, ja sa pokúsim pretože ty si napísal tam, že aby som vysvetlil, akým spôsobom sú tie nové inštitúcie poprepájané, hej? Že tak si to mal nejako, nie? Tak, lebo ľudia majú vedia, že je SPDR, hej, podiel skoro. Potom vedia, že je Veľká Svetlá Rus. Potom je nejaké Monetary One, hej, a proste majú to rozškatulkované. Ale to celé prepojenie, lebo to nie je len tak vytvorené. To je vytvorené, pretože to v symbióze vytvára celý ten nový systém, včítanie pokladníc, bank a tak ďalej a družstevného systému. Áno, to je veľmi dôležité. A dôležité je, že ako to vlastne vzniklo, lebo tam sa muselo prísť. Ja veľa o tom rozprávam, že aj ty si dneska rozprával o tom práve, že celý svet je tu postavený na právnych veciach. On nemôže fungovať a musí to mať nejaké pravidlá. Ako také, musí to mať nejaké pravidlá. A tu sa vlastne dostávame do
nejakého chápania sveta finančného systému s tým, že ľudia tým, že nevedia, ako to celé funguje, tým pádom nevedia vyhodnotiť, prečo tie družstva vznikli, prečo vznikla táto banka, prečo vzniká obrovské množstvo družstiev na celom svete. A jednoducho je možné, že ani to netreba, aby to ľudia vedeli, lebo ľudia čo potrebujú? Ľudia dneska potrebujú prežiť. Hej? Oni potrebujú, aké výhody z toho budú mať celého systému. Nie? Potrebujú to jednoducho vedieť, ako to bude. Aj keď niektorá časť ľudí bude čo rozprávať. Bude rozprávať o tom, neberte si od nich, lebo oni sú tí jezuiti. A ľudia nevedia, čo sú jezuiti. Jezuiti odišli od hospitalierov v určitom čase. Preto oni sú jezuiti. Hej? Proste zradcovia, inak povedané. Hej? A jezuita je ten hlavný tam v tom bielom, čo už ledva dýchá a dodýcháva. Hej? Proste tak to jednoducho je. To znamená, že ľudí sa dotýka iba tá vec, že ako teraz prežijem, ako si zaplatím elektriku, čo z toho budem mať a tak ďalej. A jednoducho dnes, keď máme už 22.00 a máme na to asi možno pol hodinu alebo 40 minút, jednoducho vysvetliť určité veci, ak to úplne funguje. Nie je možné úplne, ale dá sa to obrazne proste porozprávať, aby ľudia vedeli. Aby pochopili, že to, čo sme vytvorili, je podľa práva, inak sa to urobiť nedalo. Nedá sa na niečo čakať, pretože ty si tu hovoril jednoducho o informáciách a tým, že tí paraziti, ktorí ten systém ovládali, už ho neovládajú, oni ho už neovládajú, tak oni vytvorili veľmi veľa informačných zdrojov na to, aby ľudí zmietli. A my sa teraz vlastne nachádzame v obrovskej informačnej vlne. Veľmi veľa zdrojov. To znamená, že keď sa niekto aj na SPDR opýta v nejakej relácii inej a opýta sa, nemyslíte si, že sú to jezuiti, tak ten človek vám povie, myslím si, že sú to jezuiti. Bez akéhokoľvek, by som povedal, preštudovania si akýchkoľvek materiálov, pozretia si filmov, rozmýšľania o tom, pretože aj tým ľuďom, ktorí o tom rozprávajú, patrí to, čo International Treasury Monetary Fund má a to, čo je v tom celom globálnom finančnom systéme. Pretože keby sme tu 4 roky o niečom rozprávali a hovorili si, že máme nejaké gramoty, a hovorili si, že sme M1 a mali tu nejaké dokumenty, ja ti poviem, že veľmi veľa ľudí, ktorí toto robilo po svete, sa vydávalo za M1 a má rôzne dokumenty, už sú zavretí v base. Lebo to sa nemôže a nedá sa to. Chápeš ma? Pretože to je ten základ. To znamená, že ja by som iba tak vám načrtol, že aby sme sa dostali k tomu, prečo vlastne vznikla Svetla Veľká Rus, čo je veľmi dôležité, ako vznikla, ako sa do nej dostali aktíva, akým spôsobom. A ako ešte bol fond Kaznatvorca Rá, najskôr bol, potom bola Svetla Veľká Rus. A zo Svetlej Veľkej Rusy, tým, že tam boli naliaté aktíva celého sveta, tak sa stala International Treasury Monetary Fund. A potom to celé vzniklo tým spôsobom, že začali vznikať ďalšie družstva a preto vzniklo aj družstvo Slovenské podielové družstvo ROD, ktoré vstúpilo do Svetlej Veľkej Rusy, to vstúpilo naspäť a takto vznikajú družstva po celom svete. Chápeme sa. To znamená, že toto je to, čomu by sme mali dospieť. Ale prečo to tak vzniklo, akým spôsobom, prečo boli tie aktíva predané práve Aleksandrovi Nikolajeviču Paramonovovi, ktorý toto pozerať nebude, ale chcel by som povedať, že je dneska výnimočný deň, pretože on má dnes narodeniny. Áno, on má dnes narodeniny, áno. Má 49 rokov. Takže on má dnes narodeniny, mal oslavu, mi posielal nejaké fotografie. To znamená, že my si ho veľmi vážime a my vieme, kto to je. A ľudstvo to pochopí budúci rok. Celé ľudstvo to pochopí. Podľa všetkých proroctiev, ktoré dali rôzni starci, že príde biely car, to pochopí celé ľudstvo budúci rok. My to už dneska vieme, lebo s ním pracujeme 4 roky. My vieme, kto je, čo dokáže a tak ďalej. Snažíme sa to ľuďom ukazovať, ale tí ľudia majú stále svoje nejaký a on bude taký a taký. Doporučujem každému, aby si prestal obtierať ústa o Alexandra, pretože to nemusí dopadnúť dobre pre toho človeka. Myslím na takej inej úrovni. Poviem to úplne tak otvorene, pretože naozaj budúci rok bude výnimočný vzhľadom aj na premenu celého finančného systému, pretože všetko to, čo sa vytváralo, je pripravené. Je pripravené pre ľudstvo, aby sa mu to odovzdalo. Toto je veľmi dôležité.
že to, čo máme, my sme dostali ako správu. A on to dostal ako správu. A to nedostal iba tak. To sa znova všetko vyvíjalo nejakým spôsobom. A tie financie nejako boli riadené, alebo ako by som to nazval. Ono to bolo stále mal niekto práva a tituly na to používať aktíva a tie aktíva s nimi niečo robiť. Aby som to tak jasnejšie. Ono a v tej dobe temna to mal kto teda? Kto to spravoval okrem teda toho Gereta alebo nejakého Josefa alebo hej, kto? Tam boli chránitelia, ktorí to mali na starosti, nie? Áno, boli chránitelia. A to ti vlastne chcem povedať, že toto je, to znamená, že my sa môžeme držať nejaké línie veľmi jednoduchej, že tu vždy niečo bolo, a vždy to bolo na tých aktívach postavené, aj keď to ľudia nevedeli. Ale môžeme ísť ešte aj do takej, by som povedal, trošku takej hĺbky toho, že ľuďom vysvetliť, že za tých 1000 rokov, čo sa udialo. A ty si to sám povedal, že je to veľmi náročné proste vysvetliť. Pretože ľuďom to láme vedomie. Vedomie znamená, že človek si to vôbec nevie predstaviť a potom prichádzajú tie reakcie. My sme to teraz videli na tom krátkom videu, keď sme zverejnili tento týždeň video Emila Skirkaniča, predsedu predstavenstva Slovenského podielu družstvovarov Družstvo. A on vlastne tam v tom filme, ktorý sme mali v jednom rozhovore, vlastne povedal, že družstvo má na účte 1 105 miliard. Hej, a je to také krátke video. Je to obrovsky virálne, môžem ti povedať. Ako naozaj sa stalo virálne a sú tam reakcie, sú tam jednoducho rôzne tých ľudí. A tam vidíme, na akej úrovni sa ten národ nachádza, akým spôsobom je schopný poňať tie informácie. A preto aj o finančnom systéme je veľmi dôležité rozprávať, že ako funguje úplne, sa niektoré informácie nedajú úplne povedať alebo nedajú sa vysvetliť, ale oni sú aj tak vysvetlené v tých filmoch na Zlatej ére. Preto keď si človek začne pozerať, tak ono je to tam vysvetlené. A ty si sa teraz pýtal, ako to fungovalo. Pravda. A ja ti chcem... Aj teraz všetkým ľuďom by som chcel vlastne takým spôsobom naznačiť, že nielen naznačiť, ale ja vám aj niečo ukážem. Ja tu mám niečo aj popripravované, že aby sme sa dostali k tomu, prečo vznikla Svetla Veľká Rús, prečo vzniklo proste toto všetko, aby ste to vôbec pochopili, že to muselo vzniknúť a vzniklo to pre nás všetkých. Lebo Rús je sakrálny názov zeme. Hej, Rús. Rús nie je národ. Rús je celá naša zem, tak sa volá Rús. A keď bol deň Svaroga, tak bolo Súraj zemi, hej, Súraj zemlí. A Rús je, keď je noc Svaroga. V slovanskom ponímaní, alebo Kali Juga sa to volalo. A toto, kým človek si vlastne nejako nespojí, a to nechcem, aby to vyzeralo nejako zložito, alebo nejako sakrálne, alebo slovansky, lebo to je jedno. Hej. Ale jednoducho bolo tu také obdobie, keď tie síly, ktorí boli proti ľudstvu, tak mali obrovské schopnosti, vedeli s tým robiť veci, rozumieš ma? Oni mali tú silu. A tá posledná noc Svaroga, ona trvala 1008 rokov, ona bola veľmi dlhá. A práve v tomto období sa pokrivili všetky informácie a boli obrovské lži nastali. To bolo lož na lož. Akej dobe dneska žijeme? Tu keď niekto, jak to mám slušne povedať, neoklame, budeme slušne rozprávať, keď tu niekto neoklame v tomto systéme starom kapitalistickom, tak ani neprežije. Ja kade chodím, tak vidím, ak tí ľudia klamú. Neviem, či to aj ty vidíš. No jasné. Jednoducho, ty si založíš nejaké podnikanie a on zistí, že tu je toľko zákonov, že on musí rozmysleť si, ako oklamať, aby vôbec prežil, aby niečo, hej. To máš ako keď títo, jak sa volajú, tí, čo robili Ficovi krb, sa ho opýtali, či chce s papierom alebo bez papiera, hej. Či si to počul, hej? Znamená, že tí ľudia sú nútení, aby im niečo zostalo v tomto systéme, jednoducho takto to robí. A to je vlastne celé to obdobie, kedy sa to dalo robiť, lebo kedy pred tými 1000 rokmi a viac proste fungovalo božské právo. Nefungovalo toto rímske, pretože počas noci Svaroga funguje to rímske právo. Mír. Mír, áno. Mír a Rím je opačne. Vždy sa všetko opačne robilo. Aj Alexander Veľký mal na prílbe napísané, vždy opačne to mal. My sme mali rôzne písma, pretože aby nevedeli nás nepriatelia. Mali sme aj obchodný jazyk a takéto všetky veci. Hej. To znamená, že
keď sa bavíme o tom, aké sú financie, môžeme sa o tom baviť ako priamo, ako tak by som povedal, že bankársky, ale môžeme sa nad tým zamysleť a povedať, že ako oni fungovali v tých proste počas toho, keď oni zistili v určitom čase, že jednoducho je možné klamať a je možné presadzovať lož. A tak aj začali. A oni to začali robiť trustami. A trust vlastne tak položili základ celého tohto systému. A ja vám teraz skúsim pozdieľať obrazovku. Ja tu mám niečo s tými trustami pripravené. Ja dúfam, že sa mi to teraz podarí zdieľať obrazovku. Když se to podařilo předtím, tak to určitě půjde i teď. Pôjde. Začať. Už to vidíte? Áno. Jo, svěřenecký majetek trust. Dobre, svěřenecký majetok trust. Akým spôsobom to celé funguje? Aby sme pochopili koncepciu toho celého, ako to oni robili, ako riadili svet, ako riadili financie, tak fungovali na základe trustu. Trust je tiež energoinformačný agregát, ktorý má určité vzťahovo, ekonomické, tovarové, určité vzťahy na určitých územiach. A kto bol majiteľom ako trustu, je to vlastne systém tých majetkových vzťahov, tu je to celé napísané, a bol nejaký zakladateľ trustu, ktorý to proste urobil, ktorý predával ten majetok, na ktorého mal titul, nejakému správcovi. Tento jeho úloha toho správcu bola tá, aby zveľaďoval ten majetok, aby konečnému príjemcovi výhod vyplatil jednoducho čo najviac. A na základe toho trustu, jednoducho povedané, takéhoto trustu, mali možnosť, kto si ho podpísal, mali možnosť emitovať financie. Iba na základe neho sa mohli, pretože všetko to bolo postavené na aktívach, ktoré tu nechali naši predkovia. A jeden z takých najväčších trustov, ktorý bol, tak bol podpísaný tzv. Božský trust. A tento božský trust bol tisícročný. Tento božský trust bol založený na základe pápežskej buly, ktorá sa volala Unam Sanctam. A táto pápežskú bulu vydal pápež Bonifác VIII 18. novembra roku 1302. To znamená, keď si zoberieme, keď to bolo 1302, teraz je otázka, keď bol to nejaká dohoda, tak sa ľudia pýtajú, že on by mal byť do roku 2302, nie? No lenže tam sa udialo ešte kopec udalostí. A na základe tohto trustu oni boli vnútri, oni fungovali tak, že vnútri tohto trustu boli ešte ďalšie trusty. To znamená, že dohody nejaké, kde sa dávali tieto aktíva. A boli tzv. 300-ročné, imperiálne, o tom trošku porozprávam, lebo imperium bolo ruské imperium, ktoré spravovalo tento majetok. Aby sme chápali, že ten majetok celý bol vždy u našich predkov, ktorí tu zanechali, a on bol vždy v Rusku, dá sa povedať. Hej? On bol vždy, nie, že sa dá povedať, ale tak to bolo. Bol vždy v Rusku. Práve preto vždy chcú všetci dobiť Rusko. Tam chcú prísť, zobrať si tieto tituly a tieto práva, aby s nimi mohli niečo urobiť. Lenže oni sa udiali tie udalosti úplne inak. Potom boli 100-ročné trusty, to boli tzv. Zlaté. To vám môžem povedať taký príklad zlatého trustu. Je FED ako takých, ktorý v roku 1913, kde... Áno, na roku 1913 bol vložený do tohto trustu 100-ročného a FED vlastne fungoval do roku 2013, odtedy nemá práva vydávať peniaze ani nič ďalej. Toto sú proste ich dohody. Potom boli tzv. 72-ročné trusty, to boli cirkevné majetkové trusty. Tých bolo viacej, ja vám ukážem, akým spôsobom to funguje. Tu mám tuším, že aj tie emisné cykly, 70-ročné cirkevné trusty. A napríklad takýto 72-ročný trust si podpísal Stalin v roku 1943 a volal sa Nový svetový poriadok. Aj ten vám môžem ukázať. New World Order. Áno, New World Order. No. A tu sme vlastne pri tom, áno, vlastne tu sme pri tom, že vlastne paraziti, oni tým, že sú nie ľudia, oni sú takí zvláštni, oni nemajú tú kreativitu niečo vytvoriť. To znamená, že oni vždy všetko preberali. Zobrali to a preberali to. A ešte tam bol taký 25-ročný trust, ktorý napríklad je aj Ruská federácia. Ruská federácia je 25-ročný trust, ktorý jednoducho skončil. A všetky tieto trusty sa skončili. To znamená, že
Sú to aktíva na zabezpečenie nejakej peňažnej emisie. To sú trusty. A tieto trusty, aby som to prepol ďalej, boli vykonávateľmi, bol správca pontifik. Hej? A tu sa k tomu dostávame, že celý ten finančný systém bol postavený vlastne takým spôsobom, že na vrchu toho celého riadenia tých financií bol Vatikán. To znamená, že ten Satan, ktorý sa volá Grevet, on to podpísal v roku 1302, podpísal tento trust, o tom si ho spomínal, o tom tu nikto nehovorí ináč v našom priestore informačnom, aby ste vedeli. Nikto tu o tom nerozpráva. Že takýto niekto existoval, oni fungovali na takomto systéme. Kto ho tu pozná? To nikto nevie, ale napríklad v Rusku je to normálna téma, ktorá je odhalená a o ktorej sa rozpráva. Ale u nás nie. U nás iba mám pocit, že všetky alternatívne médiá preberajú iba výroky Putina, toho ďalšieho satana. Ale o tom nechcem proste hovoriť. Proste on v ňom bol proste duch, proste takého by som povedal diabla, alebo ktorý mal možnosť a tento tisícročný trás vytvoril finančný systém. Aby ste to chápali ešte bližšie, to znamená, že určité aktíva, ktoré nám tu nechali predkovia, tak boli uložené na určitých účtoch a on si uzurpoval iba časť jedného účtu. On nemal celý, on iba dokázal niekoho presvedčiť, určitého chrániteľa, aby zobral a celý svet bol postavený a jeho finančný systém, ako obsadil skoro pol sveta, bol postavený asi na 20 miliónov tón zlata. Viac ho nebolo. To znamená, že taký malý účet si zobral, ale on bol ako dosť veľký, aby vedel niečo vytvoriť. 20 miliónov tón, koľko je toho celkovo? Ale to je, ja vám ukážem dneska, ja tu mám ešte pripravené ďalšie veci. Ja verím, že to všetko, ja sa budem snažiť ísť tak trošku rýchlejšie, hej? Aby sme k tomu prišli. Ja mám tu ukázané, že vlastne na spoločnosti, ktorej tam to bolo postavené, tam je dodekailon účet, kde je vlastne tá energia toho finančného systému je celá, by som povedal, vyčíslená v zlate, lebo tomu ľudia najlepšie by som povedal, že rozumiajú. A to je to zlato KSAV, čo je kolaterálne zlato. To je to, čo si hovoril, že je tá zábezpeka toho celého. Ale oni vytvorili taký riadiaci systém a ten riadiaci systém, kde na vrchu bol Vatikán. A Vatikán bol ako hlavná účtovná a plánovacia organizácia. Tak preto vieme, prečo má ten pontifik a Vatikán ako taký takú obrovskú moc a obrovské, keď sa tam idete pozrieť, to je bohatstvo a pritom v Ríme celé toto, čo tam vidíte, tak to ináč, aby ste vedeli, patrí hospitalierom, je to staré sakrálne miesto. Veľmi silné energeticky. Ono je veľmi silné energeticky, je to pozostatok ešte starej Tartarie. Hej. Toto sa chcem vlastne povedať to, že my vlastne nemôžeme vedieť, ako to celé fungovalo, ten finančný systém, pretože za tých posledných 1000 rokov paraziti dokázali zničiť 4 civilizácie. To znamená, my si to vôbec nevieme predstaviť. Už táto informácia niekomu poláme vedomie. A sú tu rôzni historici, ja by som to tak nazval, že sú tu rôzni historici, ktorí študujú staré materiály a tieto materiály potom nám prednášajú. Hlavne tu na Slovensku máme jedného kňaza, ktorý tak vie, má všetky veci vo svojej hlave, ale je vlastne vyštudovaný, dá sa povedať, na lži a on toto vlastne všetko rozpráva ľuďom. Aj keď niečo je tam pravda, ale veľa tam pravda nie. A na toto si musíme my Slovania dávať pozor, aby sme sa učili od tých, ktorých sa máme učiť. To znamená, že na vrchu bol Vatikán. Ďalší, ktorí tam boli, sú jezuiti. A to bolo ako ministerstvo hospodárstva. Práve preto aj teraz sa tam oni natlačili, aby tam jednoducho boli. A vykonávateľia a manažeri, bankári a inkvizitori sú Židia. Dobre počujete. To znamená, všetci títo Rothschildovci, Rockefellerovci, Baruchovci, a to sú všetko jednoducho Židia, židovské rodiny, ktoré jednoduchým spôsobom vykonávali a robili všetko toto, čo tu vidíme. Oni neboli nikdy majitelia finančného systému, oni iba vykonávali tie veci. Oni to dostali na starosti, že oni musia vytvoriť ten bankový systém a tak ďalej a tak ďalej. Hej. To znamená, že tie trusty potom oni pokračovali, boli v rámci vnútri boli vytvorené ďalšie, jeden bol vytvorený v roku 1455, ďalší v roku 1481 a tam bolo potom na základe toho boli rôzne právne formy.
Právna forma korporátneho práva, morského a trastové právo a potom tretia forma práva bol Talmud, zákon rímskeho kultu, fungovanie vďaka sviatosti krstu a tak ďalej. A toto sú všetky na základe týchto trastov, ktoré sú, tak my sme potom mali tie rodné listy, oni ich brali a jednoducho na ne si získavali peniaze, oni s tým obchodovali a tak ďalej, a tak ďalej. Na základe, to sú až takto by som povedal staré trasty, ktoré majú 1000 rokov, ktoré ani si nevieme jednoducho predstaviť, akým spôsobom boli vytvorené. S tým, že suverenita podľa medzinárodného práva vyhlasuje sa vlastne trikrát. Je to vždy štátna, územná, finančno-ekonomická. A na základe toho bol Ivan Hrozný, ktorý nebol hrozný, oni ho tak iba nazvali. To je ako zo Stalina urobili vraha, tak z Ivana Hrozného spravili Hrozného, lebo Ivan nebolo meno, ale bol vždy titul. A ja som Ivan, tak je to vlastne ako titul. Je to nebeský van, hej? Ktorí títo vanovia, oni sa striedali každých 19 rokov a vlastne spravovali určité aktíva na tých jednotlivých úrovniach. A on zjednotil tom našom rátaní rokov, lebo toto je dané, ako by som to povedal, až v roku 1700 bol rok 1700, hej, aby sme chápali. Bol urobený. Takže rusko-byzantský trón vytvoril rusko-britský trón a rusko-perský trón. A on vlastne zjednotil a uchoval tieto práva. Ivan Hrozný, boli to Rurikovci, ktorým patrili tieto práva a všetky, a oni ich uchránili a zjednotili. A teraz vám hneď tu na začiatku vlastne prezradím, že v rámci rodovej a pokrvnej línie je Alexander Nikolajevič Paramonov práve potomok Ivana Hrozného. A teraz už chápete, prečo on dostal tie práva. Ivan, ale tam sa hovorí, že boli to Rarokovci. Hej, boli Rarokovci, ja som to povedal, to viac si to človek... Viac si to človek, lebo oni to jednoducho pomenili všetky tieto veci. Ja som to povedal proste takým spôsobom. Tak je to známe, hej. No, tak je to známe. To znamená, že cárstvo ako také, ruské cárstvo, je najvyššia forma práva suverená, neobmedzená v čase. Pretože je tam ešte impérium a to je právna forma právnickej osoby s najdlhšou dobou existencie 300 rokov. Preto cárstvo je nedotknutelné, je večné, alebo ako by som ho nazval. To je normálne právny titul, právna vec. To nie sú jednoducho, právne sa musíme baviť. A to znamená, celá svetová emisia peňazí, jak tu je napísané, založená na zlate a devízach, rezervné naše vlasti a všetkých štáty sú v skutočnosti premlčanými dlžníkmi ruského cárstva. Kapeš? To znamená, keď Ivan Hrozný zjednotil celý svet, všetko patrí Rusku. Ty chápeš? Všetky tie aktíva vždy boli tam, boli na Rusi, alebo na Súrezemí, oni vždy tam boli. Preto celé Anglicko, všetko podľa všetkých práv patrilo vždy Rusom. Aj Československo bolo vytvorené na aktívach rusínskych, ktoré sem priviezla armáda v 20 rokoch. Oni to sem proste priviezli a na základe toho si potom bežal Masaryk podpísať a náš Slovakov ešte aj tam využil, ale to je ďalšia téma, o ktorej nemáme teraz čas hovoriť, aby sme sa dostali proste k tomu, čo chceme, hej, proste povedať. Takže toto takto. To znamená, že to ruské impérium, ktoré bol 300-ročný trás a oni vždy, keď sa dostali na konci tohoto trastu, tie ruské príjmy anuity, oni vlastne na základe týchto titulov, že oni správovali tie peniaze, na základe, tak oni aj vytvorili ten FED, o ktorom sme rozprávali, hej, ktoré tam boli na 100 rokov. A tie boli použité a vložené aj napríklad do kapitálu Deutsche Bank vo Frankfurte pri založení v roku 1870. Boli urobené aj na financovanie Nemeckej ríše 1918-43. A vždy tam museli platiť nejaké úroky. A ono, ak si viete predstaviť, to je tak veľmi zjednodušene, že keď oni prišli na ten koniec toho trastu a oni to museli vyplatiť, tak oni to nechceli, museli to anulovať a vždy urobili vojnu. A na základe toho vznikla, na základe týchto trastov boli rozputané prvá aj druhá svetová vojna. Nielen preto, oni boli rozputané aj preto, aby tu ešte zničili tie stavby, ktoré tu boli, aby anulovali aj históriu, ale to bolo jedno s druhým. To znamená, že
čo sa vlastne udialo. To znamená, že tie imperiálne trusty a nemecká ríša, aj celá vojna mohla vzniknúť na základe toho, že nejaké aktíva boli niekde použité a oni si pod tou perinou tam s tými aktívami a titulmi robili. To znamená, že bola tu Tretia ríša, nacistické Nemecko, 33-45 a tak ďalej. Toto, čo tu vidíte, to bol imperiálny trust od roku 1870 a trval do roku 1943. Práve preto, keď vlastne v tom 17. roku sa to tam mlelo, RSFSR, Sovietský zväz, a keď Stalin prišiel, on ešte o tom nevedel, ale Lenin bol do týchto vecí zainteresovaný, tak oni vlastne prebrali všetky tie aktíva ako bolševici, tam mali 85,5% a potom tam boli menševici, ktorí mali z tých aktív 17,5%. Hej, takže keď oni vedeli, že tu sa ide niečo také vytvára, aj keď to Židia vytvorili, vlastne tú revolúciu, ale Stalin im trošku prešiel tak cez rozum a on pochopil, ako to celé je, pretože on bol vo vyhnanstve s nejakými žrecmi, on bol zainteresovaný do toho, ako vyzerá zlatý vek, alebo zlatá éra, ako vyzerala, ako fungovala celá ekonomika, tak on im všetkým prešiel cez rozum. A tak zjednodušene povedané. A oni keď to zistili, tak jednoducho nič im iné neostávalo, iba urobiť ďalšiu svetovú vojnu. A tu vlastne vyhlásil pontifik, kde vlastne SS Sedex Sacrorum, to sú vlastne satanoví bojovníci, to sú vlastne rímski bojovníci týchto temných, aby ste chápali, ako sa to udialo. A tak začala veľká vlastenecká vojna, ktorú Stalin vyhral. Hej? Ktorú Stalin vyhral. K tomu sa dostaneme. To znamená, že tam ešte vznikla aj taká vec, že bola korporácia vláda USA, bol tiež trust, on fungoval od roku 1871 ako trustová spoločnosť v rámci trustu Tretej nemeckej ríši. Chápeš? To bolo v rámci toho, oni ešte vytvorili aj korporáciu Spojených štátov amerických. A tento Satan, tento Grevet, on to sídlo mal v Londýne, mal vo Washingtone a to boli jeho sídla. Proste, v ktorých sa pohyboval. On to všetko urobil. No a ako som prišiel k Stalinovi, keďže sme vyhrali, my Slovania, sme vyhrali druhú svetovú vojnu, Stalin to mal náročné, to je tiež jedna obrovská téma, tak Stalin si v 1943 roku podpísal trust Nový svetový poriadok, 72 rokov, ktorý trval do roku 2016. Aby ste chápali, tak toto bolo, hej. To znamená, že Nový svetový poriadok bol pojem tohto trustu, kde Stalin dostal k dispozícii a mohol využívať 5 miliónov tón zlata. On bol tak múdry a inteligentný, že vedel, ako s tou energiou narábať, že on sa toho ani nedotkol a neustále zarábal. Tá ekonomika išla obrovskou rýchlosťou a oni už nevedeli, ako to majú zastaviť, tak ho museli v 52. roku odstraniť. A predstavte si, akú on mal obrovskú sílu. Oni z neho spravili vraha, zabijaka, ja neviem čo všetko. Ale predstavte si, akú on mal obrovskú sílu toho vodcu. Pretože on tej najtemnejšej noci Svaroga, kedy tá temnota mala obrovskú silu, dokázal nielen vyhrať vojnu, ale dokázal udržať a urobiť ústavu, ktorá je jedna z najdokonalejších z roku 1936, ktorá nebola prekonaná do dnešných dní, ako je urobená na základe kopného práva, aby ste vedeli. To znamená, že on dokázal vlastne udržať nás, nechcem povedať, že v hre, ale nad vodou. A za toho oni nenávidia. Za to urobili kult Stalina, ja neviem čo všetko, ale si prečítate si knižku Stalinová ekonomika. Ako stojí to naozaj za to. A oni vlastne urobili to, títo paraziti, že ten nový svetový poriadok oni prevrátili a urobili z neho a rozšírili informačne, ako nový svetový poriadok teraz zavládne a začali aj alternatívne médiá, aj všetky títo alternatívci vlastne dávať informácie a idú o tom neustále, proste stále a nový svetový poriadok a tak ďalej a nikto nevie vlastne, že to je Stalinov trust. Dobre, ne? Si tam, no, ne? Som tam? Jsem tam. Akorát mám vyplej mikrofon, abych tady nerušil, takže... Jasné. Spoždění. To znamená, že toto sú proste veci, ja to preto rozprávam, aby ste si vedeli predstaviť, že čo vlastne teraz nastalo. Ten trust Stalinov skončil v 2016 roku a celý ten Armagedon, ktorý tu jednoducho nastal,
On nastal z toho dôvodu, že tie trusty sa skončili. A tam je veľmi dôležité, že oni ten Sovietský zväz, ktorý Stalin ako vyhral vojnu, tak urobil zo sovietských občanov suverénov. A suverén je večný, nedotknuteľný. A Sovietský zväz ako taký do dnešných dní nezanikol. A on bude teraz obnovený. A o tomto tu nikto nerozpráva. Všetci tu rozprávajú v všelijakých správach, čo povedal Putin, kurník šopa. Celá ruská ekonomika je absolútne v sračkách a v krachu totálnom krachu, ale on rozpráva, ako sa mu ekonomika zvýšila, ako som sa mohol dopočuť asi pred 2 hodinami. A to vôbec nie je realita. Ja vám to poviem úplne otvorene, to nie je realita. Tá ekonomika je v totálnom prúseri, absolútnom prúseri. Ono tam ešte niečo je, oni ešte udržujú, ako môžu veci, pretože hlavný regulátor nechal zapnutý cache ako taký, aby ľudia jednoducho mohli ešte fungovať. A jednoducho, kým sa nepripravili určité systémy, aby sa to mohlo zmeniť. A práve to, čo je v Biblii opísané ako Armagedon biblický, je práve koniec týchto všetkých trustov. Oni si to tam opísali, urobili si tam proste všetky tieto veci. A Sovietský zväz v tom hrá obrovskú úlohu, pretože Sovietský zväz je jediný suverén a Stalin vykúpil všetkých občanov. Každých 19 rokov sovietskí občania platili od rímskeho pontifika a ich povykupoval. To znamená, že sovietskí občania sú suverénni. A toto by sa mali dozvedieť všetci Ukrajinci, Bielorusi, Litovci a tak ďalej, že ste suverénni, ktorým vám patrí obrovský majetok každému. Preto sa obchodovalo so sovietskými pasmi. Áno, toto som teraz chcel vlastne povedať. Máš presne pravdu. Na sovietský pás dokážete dostať obrovské množstvo zlata. Práve preto oni na základe týchto trustov oni potrebovali obsadiť Sovietský zväz v určitom čase, lebo ak by to neboli stihli, je s nimi koniec. Stalin ešte založil aj OSN ako organizáciu, pretože ako víťaz vojny mal možnosť rozhodovať a on chcel, aby už také nikdy nič nevzniklo. A na základe toho vyčlenil 3,5 tisíca tón zlata, lebo oni tieto štáty povedali, no však ako dajte vy, ty daj, ty si tu víťaz a ty nám dáš sem zlato a my budeme akože zabezpečovať tú legitimitu a neviem čo. Tak on s nimi vlastne podpísal takú ako dohodu, že on dá 3,5 tisíca, aby sa tam mohli všetky štáty zúčastňovať v tom OSN a oni ho potom prekabatili, oklamali a on to podpísal na 50 rokov a v roku 1996 mali vrátiť aj s úrokmi, to dneska nič nezaplatili. Hej? To znamená, že Stalin v tom finančnom systéme a Sovietský zväz hral obrovskú úlohu, pretože ten Grevet, ktorý bol, tak on na základe toho, že zistil, že prehral túto hru trustovú, v roku 2006 on spáchal samovraždu, je na to aj video. Proste on sa normálne natočil, všetkým rozdal závet. A v tomto závete je veľmi dôležité, že kto je tým konečným beneficierom tých aktív na základe toho trustu. A tým konečným beneficierom je Sovietský zväz a bola britská kráľovna. Tá britská kráľovna tu už tu nie, ale bol Sovietský zväz ako suverén a jemu patrí ten konečný benefit z toho všetkého, ktoré na základe jeho závetu majú odovzdať. A on od toho roku 2006 vlastne to vydal tento závet a musí byť ten závet splnený. Kto ho nesplní, tak ide na začistenie, sa to volá, že bude deinkarnácia, ale že úplná deinkarnácia. To znamená, že ten svet sa začal rozpadať. Nielen rozpadať, ale on vznikol nový. Lebo v roku 2012, keď mal byť ako koniec sveta, tak on nebol koniec sveta, ale sa vlastne skončila sa civilizácia a začala sa kultúra. A všetko sa premenilo. A tu prichádza na svetlo sveta, prichádza vlastne Alexander Nikolajevič Paramonov a všetky tieto veci, Svetla Veľká Rus, ktorá vznikla, všetky tieto aktíva, ktoré boli postupne pripravované. Aby si ľudia predstavili, ono to nevzniklo zo dňa na deň. Oni sem boli inkarnovaní aj takí ľudia, ktorí tu robili takú predprípravu. Jeden z nich sa volal Alexander Nikolajevič Paramonov, Levašov, sorry. Ja už som teraz Levašov a potom bol Chatibov, ktorí proste tu robili tieto veci. Hej? To znamená, že napríklad aj teraz, keď vám Vanga niečo predpovedá, je veľmi málo pravdepodobné, že to môže tak byť z jedného jediného dôvodu, pretože tým, že Chatibov im dokázal preprogramovať tie ich systémy, to sú také sakrálnejšie, tak jednoducho tá budúcnosť sa celá zmenila. On im tam ako keby vložil vírus. A teraz si vlastne viete predstaviť, že oni prečo fungovali na základe tých trustov? Pretože oni potrebovali tú energiu z tých chránitisť.
Vy keď máte tú energiu z tých chránitíš, ktorá je, a vy ju dokážete vložiť do toho systému, tak ona jednoducho pracuje. A vtedy viete vytvárať. Tak funguje celý systém. On nefunguje tým spôsobom, že vy si iba tak niečo vytlačíte, ako to vlastne oni spravili v tom fiatnom systéme. To znamená, že keď sa tieto trusty sa skončili a od roku 2016 sú vždy vyúčtovacie obdobie do roku 2022 a preto v roku 2022 už dávno mala byť tretia svetová vojna. Ale ona nevznikla z toho dôvodu, že prišiel nový regulátor finančného systému a on tieto veci zastavil. To znamená, že my sme dneska vďační Alexandrovi, že vlastne sa objavil, že prešiel tú cestu a sa toto všetko, by som povedal, udialo a zastavilo. Neviem, či to bolo dosť rozumiteľné. Ivan, ale ja ti dám takú otázku doplňujúcu, že prišiel Alexander. Odkiaľ prišiel? To nie je to z mimozemskej civilizácie, je to inkarnovaný človek, ale natoľko prebudený, keďže má ten titul, hej, ktorý je celostný jar, že má otvorené všetkých 9 systémov, čakier a tak ďalej. Čiže bol to človek, ktorý sa musel tu inkarnovať, musel sa prebudiť, musel si prejsť tú svoju cestu, strastieplnú ako mnohí my, až natoľko, že sa prebudil a dokázal do toho systému vstúpiť akoby a poťažne ho ovládnuť, hej, schopnosťami. Dobre, tak ja sa ťa teda opýtam sa ťa takto. Keby si teraz ty prebral finančný systém, čo by si urobil? Keby za tebou niekto prišiel, ty ideš prebrať finančný systém, čo by si spravil? Čo by ste spravili? Ja som rozmýšľal nad tým. Ja neviem. Musel by Duch Svätý vstúpiť, keby Duch Svätý mi pristal na hlavu a vnúkol by mi, čo mám robiť, možno by som to dal. A tu práve prichádzame na to, že ja som vám teraz vysvetlil, ako tí paraziti fungovali na základe týchto trustových vecí. A tým, že, ako by som povedal, že ten Stalin a ten Sovietský zväz tam hrali veľmi dôležitú úlohu. A keďže my nevieme, ako by sme, ani ja neviem, ako by som to urobil, ja ti poviem pravdu, no tak som prebral. Väčšina ľudí si povie, no tak keď ste vlastníci, máte všetky peniaze, kde máte tie peniaze? Hej? Tak ľudia rozprávajú, nie? No ale takto nefunguje. To nie je, že keď dostaneš aktíva, to neznamená, že ešte máš cash. No tak to neznamená, že máš cash, ale ten finančný systém je určitým spôsobom bol uzurpovaný. On bol jednoducho zobratý. Hej? No. To znamená, že Alexander Nikolajevič Paramonov vo svojom živote, keďže on je pokrvná línia, aká je, a bolo treba zistiť aj, aký duch je v ňom, nie len aká je pokrvná línia, aj všetci ostatní máme nejakú cestu. A veľká väčšina ľudí, ktorá by vôbec nevedela, čo má urobiť a nevie vôbec, čo je to finančný systém, aby odpovedala rovnako ako ty, neprešla tú cestu tým životom. A takto isto prešiel Alexander nejakú cestu, prešiel Emil nejakú cestu, ja som prešiel nejakú cestu. A každý prechádzame nejakú cestu životom a tak isto prechádzal aj Alexander. Tak napríklad Alexander spolupracoval aj s Levašovom na určitých veciach, ktorý mu pomohol v určitých záležitostiach a napríklad on Levašova ochraňoval, robil mu ochránku, pretože on robil v takých štruktúrach. On prešiel rôznymi štruktúrami, napríklad sa povie tak, že po rusky, že kuríroval alebo pozoroval iluminátov, ktorí fungovali ako Opus Dei, a to sú všetky tie rôzne inštitúcie, ktoré dávajú von rôzne informácie. To znamená, že on za ten svoj život prechádzal rôznymi vecami, kde pozoroval, kde sa učil, ako čo funguje a tak ďalej, tak ako aj Emil, tak išiel, tak ako ja som si prešiel určité veci, aby som mohol robiť takéto mediálne. Rozumieme sa. To znamená, že on bol taký istý človek ako Milan, on išiel jednoducho tou cestou, nejakou cestou, kde sa učil tie veci, ktoré on potreboval na to, aby ich vedel. Napríklad ako ja som robil v teatri a nevedel som doteraz na to prísť, že prečo som tie 2 roky ten teatri robil. A robil som tam jednoducho preto, aby som sa naučil strihať, robiť s informáciami. Chápeš ma? Že asi ako to funguje. No. A oni teraz vedeli, že ten Sovietský zväz bol v 93. roku, to bola uzurpácia moci totálna vo finančnom systéme a tak ďalej. To bol totálny prevrat. Tam zavraždili asi 6 000 ľudí a jednoducho diali sa tam jednoducho také veci, že napríklad Ruská centrálna banka už vznikla 1990. A Ruská federácia v roku 1993. Kto mi to vysvetlí? A oni to museli urobiť, lebo to sa nedalo, pretože v roku 1991 si sovietský ľud zvolil, že on nechce tú zmenu.
On to nechce urobiť v referende, v riadnom referende. Tým pádom legitimizoval, dobre, to som sa teraz popletol. Legitimizoval, no. No, legitimizoval všetko to, sorry, som sa teraz úplne popletol. Celú tú právnu formu ako takú, no lenže keď to paraziti videli, tak oni urobili normálne prevrat. Tam prišli z Mossadu ľudia, tam strieľali, sú o tom všetky tieto zábery, hej. A Jelcin to celé zobral, jeho simia a jednoducho to išlo a začala sa vykradačka účtov, pretože keby Sovietsky zväz vydržal ešte pol roka, keby vydržal, tak sa rozpadne celý Západ. Vieš si to predstaviť? Celý Západ by sa rozpadol. Tak ale 30 rokov prešlo, sa rozpadne aj tak. No. Áno, oni si iba predĺžili, pretože oni už nemali z akých aktív kradnúť a vlastne celý svet je postavený na týchto sovietských aktívach. Celý Dubaj je na tom postavený, všetko je na tom postavené. A oni si to tam uzurpovali, urobili si na základe týchto svojich zákonov, urobili firmy po celom svete a to boli tieto národné banky, ktorí mali na starosti títo manažeri, o ktorých som ti hovoril, to boli tí Rothschildovci a títo všetci urobili si po celom svete centrálne banky, ktoré sú proste súkromné a urobili si družstva. A urobili si družstva z toho dôvodu, že tieto družstvo, keď sa dostane na medzinárodnú úroveň, tak je nedotknuteľné. Neplatia sa vnútri dáne a tak ďalej všetko. A oni na základe týchto družstiev, Rockefellerovci mali na starosti Anglicko, Rockefellerovci mali Ameriku, Rothschildovci mali Anglicko a tak ďalej. Oni všade porobili tieto družstva. A takýmto spôsobom ovládali a uzurpovali si a krádli zo sovietských účtov. Do dneska funguje kód a do dneska si chcú brať zo sovietských účtov, lebo sovietský rubel má kód 810. A oni ho potrebujú prekonvertovať niekde úplne inde na úplne iný kód. A oni z neho krádnu. Keď ľudia idú normálne do banky, tak oni vkladajú v inom, ale vyplácajú im normálne ešte v sovietských kódoch. A takýchto vecí je tam obrovské množstvo, ktorých by sa dalo vlastne rozprávať. A ja vám to teda skrátim, lebo už nemám to veľa času, iba aby som vám nejaké veci proste povedal. Tak oni tým, že vedeli, že tam boli tie aktíva, všetky tieto veci, tak bola určitá skupina ľudí, národovcov, ktorí si jednoduchým spôsobom našli, alebo by som povedal, bola ešte aj taká skupina ľudí z KGB, ktorá jednoducho nezradila, pretože všetci ostatní zradili. Hej. To znamená, že bola tu najvyššia ľudová rada, ktorá dostala poverenie, keď sa tento prevrat dial, tak dostala poverenie spoločenstva sovietských socialistických republik, mandát najvyššieho sovietu ZSSR a ten mandát obsahoval zákonnú, súdnu, výkonnú a finančnú moc. Oni to dostali. A teraz boli originál dokumenty, ktoré boli veľmi schované a keď sa tie dokumenty dostávali na svetlo sveta, tak pritom bol aj Alexander, aby ste vedeli. Chápeš? A oni teraz začali všetci rozmýšľať, akým spôsobom to urobia, aby právne obnovili tú moc ľudu a aby sa to všetko dostalo do normálnych kolají. Oni zistili, že najlepší spôsob, ako to urobiť, je urobiť družstvo. A tak vznikla Svetla Veľká Rus. Ja to tu niekde mám. Svetla Veľká Rus. Tu je stránka Svetla Veľkej Rusy a na základe toho vznikli potom ďalšie družstva po celom svete, ktoré sa združujú do toho. Táto Svetla Veľká Rus ešte pred ňou Alexander Nikolajevič založil fond kaznatvorca RA, kde boli naliaté určité aktíva, ktoré mal. A keď určití investori zistili, akým spôsobom to celé funguje, tento kaznatvorca RA, tak Alexander Nikolajevič, tu vám viem ukázať, tu mám asi iné fotky, ale tuto, kaznatvorca RA, tu vidíte, že on podpisoval, to sú fotografie, podpisoval veľmi veľa investormi, ktorí investovali do tohto fondu. A do tohto fondu investovali aj rád hospitalierov 11,5 tisíca tón zlata. Naraz čo sa stalo? Stalo sa to, že tento fond prevyšoval celú bilanciu Ruskej federácie. Ono im to bolo všetko oznámené, všetko podľa práva. Môžete si to, ja som to zverejnil jednoducho vo filmoch. To znamená, že
On toto urobil, oni obnovili a tie práva tam presunuli a presunuli sa tie aktíva do svetlej Veľkej Rusy. A táto svetlá Veľká Rus, čo urobila ďalší krok, oni sa, ak sa to povie, v súlade so stanovami požiadali, aby boli zaregistrovaní v Organizácii spojených národov. Tu môžete vidieť vľavo hore fotku, kde Alexander je aj špeciálny konzultant Organizácii spojených národov. A toto bol veľmi dôležitý krok, pretože tam je taká, ako by som povedal, tam sú, ako sa to teraz presne povie, keď sa registruješ do Organizácie spojených národov, tak tam je určitý register, toto ma nevedelo napadnúť, tam je register, do ktorého keď sa dostaneš, to nie je iba tak sa dostať. Ty sa tam môžeš ako zaregistrovať, ale musia ťa schváliť. Ono, keď to všetci schválili, tak oni dostali určité kódy a na základe týchto kódov špeciálnych sa potom dostávaš do tých registrov, na ktoré sa pozerá celý finančný systém a kde si ťa vedia overiť, lebo oni ťa musia overiť. Na základe toho, že oni to celé overili, naraz tam niečo vysvietilo sa. A keď sa niečo vysvietilo, tak udialo sa to, že to nielen zbadali investori, ale zbadali to aj chránitelia, o ktorých si rozprával. A tí chránitelia, a toto všetko, chránitelia držali tie aktíva a chránili tie aktíva, na základe čoho bol postavený celý finančný systém spoločnosti White Spiritual Boy Global Corporation. Pardon, mi trošku vyschýňa v ústach, aby som to proste celé prešiel v rýchlosti. To znamená, že tento White Spiritual Boy Global Corporation mal tieto aktíva, sa rozhodol nielen na základe toho, ale ja som vám vo filme prezradil, že tieto White Spiritual Boy Global Corporation, a to je Rizal, to je sakrálna úroveň, toto je fotografia. To je vyššia duchovná úroveň tých chrániteľov. Ľudia si predstavujú, že to sú nejaké nemožno s puškami, alebo ja neviem, že majú nejaké píny do počítača. Lebo ten finančný systém, ktorý je, on nefunguje na počítači. Tá energia, ktorá je, ona sa prejavuje v tých peniazoch. Chápeme sa? To znamená, aby ste to chápali. To znamená, že oni keď to uvideli, tak jednoducho bol oslovený Alexander, že majú mu predať tieto aktíva. A tak išiel ten predanie tých aktív. Aby sme videli všetky tie aktíva, tak tuto som to mal znázornené. To je účet Svetovej banke, ktorý tu vidíte. A potom sú to ďalšie sakrálne účty, White Spiritual Boys, Spiritual Wonder Brothers a tak ďalej, až Alfa Omega. A ďalšie účty v 189 krajinách sveta. Takto sa to dialo postupne, chápeš ma? Neviem, či je to zrozumiteľné zatiaľ. Áno, jasné. Ja ti nevstupujem do toho, lebo aby si to celé ucelene povedal. Otázok by bolo veľa. Áno, ide o to, aby ste vlastne pochopili, ako vznikli potom tie organizácie. To znamená, že oni už nevideli východisko, títo chránitelia, že čo budeme robiť, pretože ten svet išiel do 3. svetovej vojny, oni si išli podľa svojich trustov, ktoré proste mali a tu nič iné nebolo a tu všetci tu teraz o tom rozprávajú, že už tu vypukne 3. svetová vojna. No nejaká vojna určite bude a niekde sa bude diať, ale nebude to svetová vojna. To znamená, že nebudú tu lietať žiadne, jak sa volajú tie rakety? Ja neviem, čo to teraz ako tam skúšajú. Proste nebude to... Orešník. Orešník som aj zabudol. Viete, že ten orešník to bol fake. To sú všade okolo tom videa. To bol normálne Blue Beam systém, ktorý bol proste urobený. Oni robia takúto, by som povedal, hru na všetkých ľudí. Hej. To znamená, že oni nevideli východisko, až keď tá svetla veľká Rus sa objavila, ona zažiarila, tak oni vtedy dostali impuls, lebo to je vyššia sakrálna proste vec, to znamená, že on sa ozval Alexandrovi, všetko je to vo filmoch, a povedal mu, že mu má odozdať tie aktíva. Alexander presne vedel, čo má robiť, pretože on bol na to pripravovaný, na tie veci. To nebolo iba tak. Alexander chodil na rôzne sakrálne miesta, neviem, či som to tu niekde. A on bol vlastne prebrať potom finančný systém. Tuto je taká fotka, kde vlastne podpisoval vo Francúzsku v roku 2018, podpisoval banku hospitalierov a všetky tieto veci. No a aby ste chápali, tak White Spiritual Boy Global Corporation je najväčšia finančná spoločnosť na svete. Oni chceli tieto účty si uzurpovať, títo paraziti, ale oni to nikdy nedokázali. Ty si robíš srandu, však BlackRock je najväčšia spoločnosť. Vanguard.
Absolútne nie. BlackRock je v vašich rezolúciách absolútne opísaná a ako si mohol všimnúť, tak oni fakticky skrachovali. Oni vlastne nič nemajú, oni tam všetci pomrú. Ponúkajú tokeny. Lebo iné nemajú. A to je vlastne to, že tým, že Alexander prišiel a on presne vedel, čo má robiť. Vy to chápete? Vy neviete, pretože on vedel. On má jednak tú pokornú línu, ale je v ňom duch niekoho. Ako si povedal, že by na mňa musel prísť duch. Ty si to vlastne tak povedal, aby si vedel, čo má robiť. A on vedel presne, čo má robiť. To ti proste prídu informácie a je proste tá kancelária, kde sa ten finančný systém celý ovláda. On je niekým programovaný, je niekým robený a to není na počítači. Pretože ak si myslíte, tá technológie, tým, že sme tu boli anulovaní, tu boli o mnoho vyspelejšie technológie. A celý ten systém je na tomto postavený, aby si tomu rozumeli. Hej. To znamená, že Alexander Nikolajevič Paravanov, a teraz vám ukážem také dokumenty, ktoré som už zverejnil vo filme, ale ktoré na základe týchto chrániteľov, ktorých chránili, neboli. To znamená, že tuto je celý rad chrániteľov. Ako vidíte, že to je sakrálna úroveň. To sú proste chránitelia účtov, ktorí chránia tie veci, o nich nikto nevedel. Jednoducho ani v tejto novodobej histórii. Hej. A Alexander, keď tu všetkých zrátate, tak je 13. Ako biely duchovný chlapec 13, ktorý otvára to všetko, ktorý má právo na to otvoriť, ktorý má tie najvyššie masterkódy v tom finančnom systéme a dokáže to ovládať. To znamená, že všetko sa to muselo začať robiť postupne. A ja vám tuto teraz ukážem 3 stránky z dokumentov, kde vlastne sú všetko popísané, iba sú tam tie masterkódy proste vybielené. Tak som dostal raz takýto dokument, za to, keď som urobil, tak on sa nemohol voľakedy zverejňovať, ale teraz sa už môže. A toto sú vlastne, čo sa týka White Spiritual Boy, všetka tá línia tých chrániteľov duchovných. To nie sú akože chránitelia pokrvní, ale duchovní chránitelia. Rozumieme sa? Tak tu vidíte, že ako sú o tom všetky informácie. Ono ten dokument má o mnoho viacej tých listov. Ja som tu iba vám dal na ukážku, že ako to celé funguje, ale sú tam... Tu môžete vidieť, že White Spiritual Boy, čo to vlastne je. White Spiritual Boy je to oko v trojuholníku. Preto na všetkých bankovkách sú tieto oka v trojuholníku. Čo Rothschildovci dali brutálne peniaze do toho, aby z toho spravili nový svetový poriadok. Ilumináti. Áno, iluminátov a neviem čo všetko. Oni dali, a všetci im to veria a tým pádom vy, ak to ľudia uvidia v týchto dokumentoch, ktorý vám teraz ukážem, a to je dodekailon účet, vy, ak to ľudia, vidíte, dodekailon, to znamená, že to je jeden z účtov, White Spiritual Boy, vidíš, koľko tam je nul? Rozumieš ma? A to není energia iba pre nás, pre ľudstvo, to je pre celý vesmír. Hej? A vlastne tu vidíte vlastne tam tú pyramidku, ktorá je na amerických bankovkách. To nie je žiadna, tam je oko boha Ra a to je vlastne Merkaba, ktorá je viacrozmerne proste urobená, pretože to je priamy symbol White Spiritual Boy a celého globálneho finančného systému ako takého. A oni do toho dali brutálne peniaze. Tu sú zamotané informácie a vás tu ľudia budú presviečať, čo všetko, akým spôsobom funguje. Takže v tých chránitištiach sú aj rôzne knížky staré. Tu vám môžem ukázať aj Talmud, aj všetky máme originál, chápete? To znamená, že vás čaká obrovské množstvo informácií. V tých chránitištiach, kde aj to zlato, všetko sú rôzne knihy. Tu môžete vidieť Alexandra s generálom Satušievom. Keď si prečítate rezolúcie, toto je generál Satušiev s tými starými knihami, aby ste vedeli, tak som vám to ukázal. Že aby ste vedeli, že akým spôsobom to proste je, že to sú není iba proste nejaké vymysly, že niekto sa ráno zobudil a povedal si, že je car carov. Ono to muselo byť. A zároveň všetky peniaze vždy museli byť tlačené na sakrálnych matriciach. A tuto vľavo vidíte sakrálnu matricu a tam vidíte kódy do finančného systému napravo sú. A tá sakrálna matrica má svoju energiu a tie sakrálne matrice boli 3. Oni boli 3. 2 boli deaktivované, jedna zostala iba u nás. To znamená, že oni už nemajú žiadnu energiu. Nič jednoducho nemajú. Hej. Oni, kto myslí, že oni, aby to pochopili? Paraziti. Ja ich volám oni, lebo proste by som ich stále musel tu vymenovať, Rothschildovcov a všetkých týchto. To znamená, že keď tá Svetla Veľká Rus vošla do nich všetky tieto aktíva, tak ona sa zmenila na M1. A vznikol vlastne International Treasury Monetary Fund, ktorý fakticky je regulátorom, vlastníkom, je programátorom celého globálneho finančného systému. To znamená, že to nebolo iba tak, že si to niekto vytvoril. Si myslíte, že 4 roky by sme tu nejaké rezolúcie robili a neviem čo všetko? A keď sa toto všetko stalo, začali vychádzať rezolúcie.
To znamená, že ja som tu ešte, môžem tu ukázať proste nejaké veci. Toto je napríklad, tuto v strede v tom klobuku je Patrick Morrison, ktorý chránil aktíva Svätého Severného radu hospitalierov. Hej, a tu vám môžem ukázať, že vlastne Alexander Nikolajevič Paravanov chodil po rôznych tých sakrálnych miestach po celej zemi, kde vlastne robil vlastne tú nejakú tú prácu, ktorú mal proste vykonať zo svojej pozície a tak ďalej. Bol veľmi dlho sledovaný, že či je naozaj ten človek, ktorý má byť tým cárom. To nebolo iba tak a bolo to objavené ukázané až v 10. rezolúcii. Takže ako náhle vznikla táto International Treasury Monetary Fund, tak vyšla hneď prvá rezolúcia a tá prvá rezolúcia, ktorú som dal prvú stránku, hovorí o tom, že vznikli rezervné meny. A tie rezervné meny, oni vždy to tak bolo, sú kryté tým zlatom. To znamená, že jeden sovietský rubel 1 gram, jeden zlatý americký dolar 1 gram, jedno pekiu 1 gram. Je to teraz tak urobené. Hej. A potom vyšlo 46 rezolúcií, o ktorých ty môžeš hovoriť a ukazovať tým ľuďom, čo v nich asi budeme priamo rozoberať každú jednu, čítať a hovoriť o jej význame. Hej. Hej. To znamená, že potom vyšli veľmi dôležité veci a to boli pokony. A ten pokon to je najvyšší suverénny, proste by som povedal, kon, ktorý patrí cara carov, ktorý sa prejavuje na tej zemi, aby ste to chápali. To znamená, že to je tá najvyššia Božia vôľa, ktorá sa prejavuje, je napísaná na tom nosiči, na tom papieri a všetky tie rezolúcie sa teraz prejavujú a vy ste toho svedkami. To znamená, že ty by si nevedel, ako to urobiť, ja by som nevedel, ako to urobiť, ale on vedel presne, ako majú tie rezolúcie vychádzať, pretože to idú všetko z božskej kancelárie. A oni sa potom prejavujú. Tak sa musel začať ten systém nejako pretvárať. To znamená, že musel ísť správne, ako ja to vždy hovorím. My sme nemohli ísť tak, že ty teraz prídeš a teraz tu je všetko naše, to sa nedá. No môžeš, by si bol v base, by si sedel. Áno, ale v tých ďalších rezolúciách, keď si ich prečítate, tak najprv boli vypnuté tieto účty, potom boli vypnutí tie banky a tak ďalej. Oni sa postupne vypínali a oni ten celý systém, o ktorom si môžeme niekedy v budúcnosti povedať, ako funguje ten fiatný systém, bolo rozhodnuté, že bude vypnutý. A museli sa vytvoriť štruktúry. To znamená, že on prišiel ako obyčajný, dá sa povedať, človek, ktorý mal nejaké vedomosti, ale musel sa teraz ten systém vytvoriť. A my sme sa k nemu, ako jeho spolubojovníci a rytieri, ktorí sme sa sem inkarnovali na zem, ktorí sme sem prišli na zem ako dobrovoľníci, sme sa naraz prebudili, lebo sme to uvideli a vieme, že to je správne, aby ste to chápali. A my sme mu to začali pomáhať. Bez toho, aby nám niekto platil, aby nám niečo robil. A žiadne pukance, a Gesara, Nesara a Sara a Tramsara. Chápeš? Rozumieš ma? A niečo čakajte a dajte si a ja neviem čo. Rozumieme sa? Pretože na to musíš mať tituly a práva. A s Alexandrom sú spojení všetci, ktorí s ním majú byť spojení. A museli sa začať vytvárať všetky tieto štruktúry. A tá štruktúra začala tým, že bola tá Svetla Veľká Rus, do ktorej vstúpilo SPDR. Teraz je vyše 140 takýchto družstiev po celom svete. Ľudia sa zhromažďujú a robia. A našou úlohou je, aby sme sa zjednotili, aby sme Alexandrovi pomohli. Postavili sa po jeho boku a to tu vyčistili jednoducho. O tom to celé je. A preto vznikla postupne, ak my sme išli tými 4 rokmi, my sme nevedeli, že to bude nejaká banka hospitalierov. Jednoducho to išlo postupne, ak sa vytvárali štruktúry, robilo sa, programovalo sa, tak vznikla banka hospitalierov, vznikla SPDR banka a dnes tie systémy to vytvorili. My ľudia sme to vytvorili, veľa tu na Slovensku, spoločne ľuďmi z Ruska. Ako vieš, bola vytvorená Gosbanka na základe týchto práv a už boli vyplacané kompenzácie občanom Sovietskeho zväzu. A na budúci rok prídeme na rad aj my všetci. To znamená, že tie informácie na Zlatej ére, ktoré budete mať takýmto spôsobom, viete, nechcem povedať, že využiť prospech seba, alebo ako pomôcť nám. Ja neviem, ako to inak povedať. Pomôcť tomu všetkému, lebo ten systém nie je postavený tak. Ten najvyšší Boh, alebo ako by som ho nazval, tá najvyššia inteligencia, ktorá tu je, nám povedala, tak tu máte práva, tu máte tituly, máte tie schopnosti, ale urobiť si to musíte sami. Ale nemôžete na to nič použiť. Rozumieš? Ty nemôžeš proste ísť načrtať fiatné peniaze, ako im tam dáva. To znamená, že my sme to všetci,
čo sme boli. Ja som veľmi vďačný, chcem všetkým týmto poďakovať, všetkým ľuďom, ktorí sa pripojili a pomáhali v tom. A vy všetci ostatní, ktorí teraz počúvate, v tom môžete pomáhať. To znamená, toto sú reálne veci vytvorené, že otvárate si účet v banke, stávate sa podielníkom v medzinárodnom družstve, ktoré vás chráni právom suveréna. Rozumieš ma? Takýmto spôsobom. A tak vznikla vlastne tá banka hospitalierov, ktorá má sídlo tu v Bratislave. A teraz všetko vlastne vychádza zo svetlej Veľkej Rusy, lebo Rus je celá zem a prechádza to cez Bratislavu a to svetlo sa rozsvietí. A všetko to reálne nielen uvidíte, ale pocítite budúci rok, pretože všetky trusty sa skončia v roku 2025, ktoré boli, a Alexander aj zrušil všetky trusty. Musí nastúpiť Basel 3 na základe tých, že banky musia mať určité dohody, ktoré tam proste boli urobené a oni už nemajú kam ísť. Pretože oni tie aktíva nemajú, reálne nemajú. Fico rozpráva, že sa rozpadne Európska únia, chápete? Oni o tom rozprávajú už, oni to vidia. Oni pod tou perinou trošku už začínajú vidieť. A my tu máme všetky tie aktíva a takto sme ich dostali my, Slovania, aby som to tak uzavrel. A my, Slovania, to máme v rukách. Tak ja potom nechápem niektorých ľudí, akým spôsobom môžu dostať, vy ste nejakí blázni, miesto toho, aby ste si prečítali a pozreli sa na všetky dokumenty, ktoré sú k dispozícii a zložili si všetky tie informácie, ktoré potrebujete vedieť. Toto by som chcel vlastne povedať, že ja som sa vám to snažil vysvetliť tak, ako oni fungovali, aspoň taký prechod som urobil, že to vznikalo postupne, aby som to celé zhrnul, že to nevzniklo z ničoho nič. Jednoducho tu ľudia robia 4 roky od rana do večera. Od rana do večera. Pre blaho celého ľudstva, bez nároku na financie. Sú to rôzni programátori, sú to ľudia, ktorí sa organizujú štruktúry družstva, štruktúry banky, sú to chránitelia, ktorí chodia po celom svete, ktorí rokujú s bankami, a toto všetko bolo treba zafinancovať. Na tom sa podielal slovenský národ, český národ, poľský, maďarský, ruský, chápeme sa? A tak to muselo byť urobené. To znamená, že žiadna rozprávka starej matere, ale my tu reálne existuje tu banka, nikto ju nebol zavrieť, nikto nebol nikoho zobrať do väzenia, pretože používa slovo banka a tak ďalej, tak ďalej. Spojte si tieto informácie. Ak chcete, pomáhajte a spájajme sa, Slovania. Jednoducho, toto je naša jediná cesta, ako sa spojiť. My sa musíme spojiť. Pretože ak to neurobíme, je nám koniec. My tu vymierame. A títo paraziti, všelijakí Trumpsara a Putinsara, Brixara a ja neviem čo, sa nám jednoducho vysmievajú. A my to nie sme schopní vidieť. Práve preto je treba sa spojiť v tom, čo máme. A my to jednoducho máme k dispozícii, tieto aktíva. A tieto aktíva budú národu odovzdané, lebo my sme správcovia toho všetkého. To nie sú naše peniaze. Prečo si nezoberte? Lebo si nemôžeme z toho zobrať z tých peňazí v tomto momente, lebo oni musia byť nejako zapustené, oni sú aj zapustené do systému a ten nový bankový systém, tá hlavná banka je tu v Bratislave. Buďme na to hrdí, že to tak je. Viezoslavo námestie 14. Áno, prečítajme si dokumenty, spojme sa. Každý nech prispieje tým, čo môže prispieť. A práve preto som rád, že vznikla táto tvoja relácia a môžeme takýmto spôsobom aspoň trošku priblížiť ľuďom veci. Naša. Som rád, že ďalšia relácia by podľa mňa mala byť o tom, aby ľudia vedeli, aké majú z toho výhody. A to by som bol veľmi rád, keby sme týmto spôsobom pokračovali. To znamená, že ja som vám to iba tak zhruba povedal. Sú ešte aj relácie, ktoré som robil niekde inde. Ale aby ste chápali, že ten finančný systém, ono by sa o tom tu dalo ešte rozprávať minimálne hodinu aj 2. On funguje úplne inak, ak si ľudia myslia. A niektorí najväčší odborníci to nevedia. To znamená, že on je tu, ono sa to vypína. Vy to vidíte v priamom prenose. Banky prestávajú mať peniaze, prestávajú im fungovať počítače, prestávajú im fungovať karty za chvíľočku. Ale my sa nemusíme báť, pretože tu sú všetky aktíva pre každého jedného človeka žijúceho, pre všetkých podnikateľov, tak, aby sme naštartovali celú ekonomiku. Nie len našu, ale celosvetovú, pretože tá zmena je celosvetová. Ona není iba slovenská zmena. Buďme tou súčasťou a pomôžme tomu našimi myšlienkami a našimi činmi. To je veľmi dôležité pre nás všetkých.
Hádam som bol vyčerpávajúci a myslím, že aj stačí, lebo by som ešte vedel rozprávať ďalej a ďalej. Ivan, veľmi pekne ďakujem za tieto informácie. Bolo to zahustené, ale myslím si, že ľudia sa nevyhnú tomu, aby čítali rezolúcie, aby si vypočuli všetko, čo na Zlatej ére si za tie roky pripravil so svojím tímom ľudí bezodplatne. Len tak, že si to mal akože prišiel ten duch a proste si cítil, že to je tak a máš to robiť. Ja som tiež prešiel šeličím a dneska som tu s tým, že nejakou maličkou troškou som chcel tomu prispieť, lebo tiež to cítim tak, že som kvôli niečomu prišiel. Všetky možné odbočky som prešiel, aby som to celé vedel stroviť. Čiže ja sa budem zastávať tých ľudí, že tomu nie celkom rozumejú. Ja sa nečudujem. Nie, ja sa im vôbec nečudujem. Práve preto som sa to snažil tak vysvetliť, že akým spôsobom to aj fungovalo a funguje, že ľudia nemajú, preto hovoríme o tom pod perinou, rozumieš? Že ono sa tu niečo deje a možno tým ľuďom sa poskladajú informácie, prečo sú aj tie vojny, prečo sú tak manipulovaní. Lebo oni o tom nevedia. Tak. Ten systém je schválně zahlcený těma informacemi a tou složitostí, přesně jak jste říkali. 3000, nevím, jestli je na Slovensku, ale v Čechách bylo přes 8000 zákonů a x právě novelizací a dalších krávovin, takže se v tom ani prase nevyzná. A vůbec i ty finance, všechno je schválně zamotaný, aby tomu rozumělo jenom pár nahoře, ať se jdou lidé zeptat, jak funguje úvěr a další věci. Tak tak to, o tom by sme vedeli ďalšiu reláciu urobiť. Akým spôsobom sa perú peniaze a ako sú ľudia súčinní v týchto veciach. A to práve my máme všetko na Zlatej ére, Alexander to všetko objasňuje, ako to celé funguje. Práve preto my sa tu vieme iba tak, by som povedal, že okolo toho obtreť a som veľmi ma mrzí, že neprišiel na otázky ľudí dneska. Nevadí, počuj, ja som zámerne aj som ti chcel navrhnúť, že nechajme celý priestor, aby si to predostrel, pretože pokiaľ ľudia si to celé nevypočujú, pokiaľ oni nezačnú čítať rezolúcie, nezačnú počúvať videá na Zlatej ére a Paramonové videá, aj mne to veľmi pomohlo, to je čas, ktorý je nevyhnutný. Budú sa pýtať iba glúpe otázky, takto to poviem. Áno, budú sa, lebo oni nemajú tie informácie. Však to je jasné. Čo sa chceš pýtať bez informácií? To je v pohode. To je dobré. Je to absolútne, a ja to aj chápem. Proste ľudí zaujíma, kedy mi už vyplatíte tú rentu. Už som si to tam dal, ten účet, kedy mi tú rentu vyplatíte. To znamená, že ich zaujíma, kedy to bude. A ja sa im ani nečudujem. Množstvo samovrážd, ktoré tu je. Ľudia prežívajú veľmi náročné obdobie a ten systém kolabuje jednoducho. On aj skrachuje celý. No priestranstvo Českej, hlavne Slovenskej republiky je hodne zatlačené a pritlačené, však tie ceny sú nenormálne oproti príjmom voči iným krajinám v rámci EU. Ale ja by som to chcel... Ja som sa chcel, aby sme skončili pozitívne. Jasné. Je to, že teraz tí ľudia, ktorí si toto vypočujú, ja neviem, koľko ich bude, budú vedieť, že tu je cesta. Vedia, že sa môžu prihlásiť do družstva www.spdr.sk. Viete ísť na telegramový kanál Zlatá éra, kde budeme informovať o veciach. Viete ísť na facebookovú stránku Zlatá éra, na tvoju facebookovú stránku a tak ďalej. A my informujeme o týchto veciach, pretože my sme priamy zdroj. My sme nie takí, že si nás vygooglíte niekde. My priamo máme tie informácie o tom finančnom systéme, o tom, čo sa bude diať a priamo ich ľuďom budeme odovzdávať. To znamená, že tu je nádej a toto je veľmi dôležité, ale je potrebné, aby sme sa všetci zjednotili, aby sme nekliachali do prázdna tie politické sračky, ktoré tu sú. Pretože družstvo je vlastne náhrada štátu. A tam vnútri si vieme vytvoriť svoj priestor. O tom sa vieme proste celý čas rozprávať. V tom priestore vy máte na niečo právo. Máte právo na odlženie, rentu, bezplatné zdravotnú starostlivosť, bezplatné vzdelávanie, máte právo na prefinancovanie projektov, všetkého. A to sú tie aktíva. Ak ste si mysleli, že finančný systém funguje iba tak, že vy si musíte požičať peniaze a vrátiť, to je tento finančný systém. Ale my máme právo na iné, však si to uvedomte, my máme právo žiť normálne. A kým neprejdeme do tej novej éry, novej zlatej éry, asi neuvedomíme, že tie peniaze nám nie je treba, aby naše vedomie vystúpilo na tú úroveň, ktorú má. Na tú kvantovú úroveň, kde sa nemôže spustiť kvantový finančný systém, lebo by tu ľudia pomreli. Proste to nie je možné urobiť. Ale je možné prejsť a tak bolo rozhodnuté, aby sme prešli a si to vybojovali. Vážme si to. Poďme všetci spolu. Nechcem povedať, že chyťme sa za ruky a nemusíme sa držať tak za plecia alebo niečo. Zavolajte, napíšte nám,
My vám povieme, kde sa môžete s ľuďmi spojiť, niečo urobiť, nejakým spôsobom pomôcť, pretože sme už veľmi blízko toho, že dostanete presné informácie, ako máte a čo máte robiť, pretože všetky systémy sú už pripravené. Všetko už je tak pripravené, aby sa mohlo začať prerozdeľovať, aby sa postupne mohlo začať prechádzať. Aký ten prechod bude, je niekoľko variant. Je viacej variant, ako to bude všetko. Ja som veľmi rád, že ich neviem, teda vám ich neviem prezradiť, lebo všetky tie informácie sú zakryté a ja som veľmi rád, ale že sme pritom, chápete ma? Vážme si to, že sme pritom. Toto sú dejinné udalosti. A my sme pritom nie, že niekde čakať, ale tu urobiť krok, zapísať sa, urobiť si účet a tak ďalej, tak ďalej. Ja ďakujem za pozornosť, myslím si, že to bolo dosť vyčerpávajúce. Ak ma ešte niekedy zavoláš do relácie, tak potom by sme mohli odpovedať aj na otázky. Si robíš srandu, hej? Neviem, tak vieš, ako tak je to tvoja relácia. Je tu ešte veľmi veľa hostí, ktorí môžeš využiť a ja si myslím, že na budúci krát by to mohol byť Milan Kern, čo sa týka úsvitu. A ja si myslím, že to bude veľmi zaujímavá relácia. Ja dúfam, s Martinom potom prediskutujeme, či to môže byť budúci týždeň, keďže sme vlastne týždeň sa posunuli a pôvodne to bolo každé 2 týždne, ale to doladíme potom. Výborně, super, protože to mi bude hrát do karet, aby jsme to nechali na ty sudé neděle. Tak. Na ty sudé, no dobre, no vidíš to. Tak no tak vidíte, všetko, čo má zmysel, ja poviem len jednu vetu, všetko, čo má zmysel v tomto javnom svete je láska a všetko ostatné je cesta k nej. Sláva rodu. Sláva rodu, ďakujeme. Takže to Martin, ďakujeme tebe. Ja ďakujem vám. Prosím ťa, pesničku 3 daj na záver, nech to doznie, ak ešte vôbec máš nejaký čas. Ja som nastavil 2. Toho Štefana. Tak 3 by sa hodila, no. Tak počkej, ja to jdu odněkať skopčit, kam jsi mi to dal, Slovensko moje, otčina moja. Tak. Hej, počkat, kapíruji. Já to tady překopíruji, dámy a pánové, všechny odkazy máte v popisu. Upozorním, že pokud sledujete teda živě, tak záznam bude až zítra, někdy v podvečer, protože dřív se domů nedostanu, zase jdu do práce, ráno vstávám před 4, takže takhle. Ale musíš to odstrihnúť, lebo to máš na rovnakom linku. Nie, záznam je normálne. A ešte ja sa chcem veľmi pekne poďakovať, Ivan, tebe naozaj za tú energiu, za ten fortiel, čo si do toho dal, za množstvo času určite, kým si pripravil všetky tie informácie. A vôbec za to, že si schopný to v takom tom celku, lebo to je strašne rozsiahle. Viem, lebo to študujem. Klobúk dole, ďakujem. Blagodar ti. Blagodar vám všetkým, že ste počúvali. Tak. Ivan Krajčírík a Peter Luknár a tedy to byl první vlastně pořad programu Sunrise Nový věk. Předtím jsme měli první takový pilot, aby jsme se na to koukli všechno. Takže dávám, pouštím a děkujeme za sledování a děkujeme, až to bude v archivu zítra večer, jak na Svobodném vysílači CS, tak samozřejmě na Odyssey. Tak děkujeme za šíření, sdílení a všechno možné. A pište tam dotazy a můžeme se v dalších pořadech na to zase kouknout na ty dotazy, ať už psané můžete psát právě do archivu, anebo přímo na Odyssey pod daný pořad a z toho to můžeme krásně vytáhnout. Tak jo, púšťám Slovensko moje, otčina moja. Děkujeme.